Vítajte, poďme sa na to pozrieť. Dnes si rozoberieme 5. doménu certifikácie Cisco AI Check, kde preskúmame, ako umelá inteligencia od základov mení pravidlá hry vo vývoji a automatizácii. A nehovorím tu o nejakom ďalšom marketingovom buzzworde. Hovoríme o úplne reálnych nástrojoch a technikách, ktoré naozaj transformujú prácu sieťových a dátových expertov. Od generovania kódu až po optimalizáciu nákladov si ukážeme, čo je skutočne dôležité vedieť. Takže, tu je naša dnešná mapa. Začneme pekne z nadhľadu, pozrieme sa na rolu umelej inteligencie v celom životnom cykle vývoja softvéru. Potom sa ponoríme hlbšie ku konkrétnym nástrojom na generovanie kódu. Odtiaľ sa posunieme k návrhu celých pracovných postupov a preskúmame aj technické detaily, ako sú tokeny, ktoré, verte mi, ovplyvňujú úplne všetko, od nákladov až po výkon. No a nakoniec to celé spojíme a ukážeme si, ako to v reáli vedie k hmatateľnému zvýšeniu kvality kódu. Začnime teda pohľadom zhora. Ako sa vlastne umelá inteligencia integruje do celého životného cyklu vývoja softvéru, alebo skrátene SDLC. Skúste si to nepredstavovať len ako nejaký samostatný nástroj, ale skôr ako inteligentného partnera, ktorý je s vami v každom jednom kroku, od prvotného návrhu sieťovej automatizácie až po jej finálne nasadenie a následné monitorovanie. Táto tabuľka to pekne zhrňa, mapuje schopnosti umelej inteligencie na každú jednu fázu SDLC. Všimnite si ale hlavne tie posledné dve fázy, testovanie a nasadenie. Viete si predstaviť tú silu, keď dokážete automaticky generovať testovacie prípady pre sieťové konfigurácie? Alebo monitorovať anomálie vo výkone hneď po nasadení? Toto je obrovský skok v spojahlivosti a efektivite. Tu už nejde len o rýchlejšie písanie skriptov, tu ide o zníženie rizika v kritickej infraštruktúre. V tých úplne počiatočných fázach tam umelá inteligencia funguje ako taký výkonný analytik. Predstavte si tú situáciu, máte logy z desiatok sieťových zariadení a potrebujete navrhnúť novú politiku pre firewall. Umelá inteligencia vám dokáže tieto dáta zanalyzovať a navrhnúť štrukturovaný plán. Pri prototypovaní to znamená, že namiesto toho, aby ste hodiny manuálne písali Ansible playbooky, môžete v priebehu pár minút vygenerovať plne funkčný prototyp a hneď si overiť koncept. No a pri implementácii a testovaní sa rola umelej inteligencie mení. Stáva sa z nej taký strážca kvality. Dokáže napríklad zanalyzovať starší Python skript, ktorý používate na správu siete, a navrhnúť jeho úpravu, čiže refactoring, aby bol odolnejší voči chýbám. Ale úplne kľúčové je to automatizované generovanie testov, ktoré overia, či náhodou zmena konfigurácie nespôsobí výpadok v úplne inej časti siete. To minimalizuje riziko ľudskej chyby pri nasadzovaní. Dobre, poďme teraz od teórie ku konkrétnym nástrojom. Pozrieme sa, ako umelá inteligencia pomáha vývojárom priamo pri písaní kódu. Toto je tá najhmatateľnejšia časť celej tejto revolúcie, kde vidíme okamžité, naozaj okamžité zvýšenie produktivity. A teraz toto je super dôležité si uvedomiť. Nebavíme sa tu o nejakých obyčajných chatbotoch. Toto sú vysoko špecializovaní asistenti, ktorí sú integrovaní priamo do vášho vývojového prostredia, do IDE. Pre skúseného inžiniera to znamená, že nemusí opustiť svoj flow, svoje sústredenie a hľadať syntax pre nejaké špecifické API volanie v dokumentácii. Všetko má dostupné priamo v kontexte kódu, čo radikálne zvyšuje efektivitu. Takže čo to reálne dokáže? No, v prvom rade inteligentné doplňanie kódu. Ale to už nenavrhuje len ďalšie slovo. Ono vám navrhne celú funkciu na konfiguráciu VLANov. Potom je tu automatizácia tzv. Boilerplate kódu. Napríklad pri vytváraní triedy pre prácu z REST API. Čo bežne trvá, vám to ušetrí desiatky minút denne. A ladenie. Nástroj vám nielen povie, že máte chybu, ale aj vysvetlí, prečo to API volanie zlyhalo. A rovno navrhne opravu. A tento príklad to ilustruje úplne dokonale. Je to bežný scenár. Sieťový administrátor presne vie, čo potrebuje spraviť, napríklad deaktivovať používateľa v Active Directory. Ale pamätať si presnú syntax všetkých PowerShell príkazov, to je strata času. Tu jednoducho napíše svoj zámer ako komentár a umelá inteligencia vygeneruje kompletný syntakticky správny skript. Tým sa znižuje kognitívna záťaž a expert sa môže sústrediť na logiku, nie na syntax. Super, takže vieme generovať jednotlivé bloky kódu. Ale čo ďalej? No predsa spájať ich do ucelených, automatizovaných pracovných postupov. A tu sa posúvame od asistencie pri jednej malej úlohe k návrhu celých systémov, ktoré dokážu autonómne riešiť naozaj komplexné problémy. Pozrime sa na taký typický model spolupráce človeka a umelej inteligencie. Inžinier definuje cieľ, povedzme migráciu firewallu na novú platformu.
Následne umelá inteligencia na základe tohto stručného zadania vygeneruje detailný plán vrátane všetkých potrebných krokov a príkazov. Inžinier tento plán skontroluje, prípadne upraví a schváli na vykonanie. Je to vlastne kolaborácia, kde človek je stratég, ten, čo definuje čo a prečo, zatiaľ čo umelá inteligencia je ten extrémne rýchly a precízny vykonávateľ, ktorý sa stará o ako. A toto prosím pekne je absolútne kritický bod. Vytvoriť nejaký workflow je jedna vec, ale v podnikovom prostredí je jeho robustné monitorovanie nevyhnutnosť. Musíme sledovať nielen to, či ten systém beží, ale hlavne to, ako sa rozhoduje. Detekcia anomálií je kľúčová. Ak umelá inteligencia zrazu začne navrhovať neštandardné zmeny v konfigurácii, musíme o tom vedieť okamžite. A vždy, naozaj vždy, musí existovať kill switch, mechanizmus, ktorý môže človek proces okamžite zastaviť. Bez tohto je nasadenie v produkcii nepriateľné riziko. Dobre, teraz sa na chvíľu zastavme a poďme trošku pod kapotu. Ponoríme sa do technických základov, ktoré riadia výkon, náklady a kvalitu umelej inteligencie. Pretože bez pochopenia konceptov ako tokeny a kontextové okná je efektívne využívanie týchto modelov v praxi v podstate nemožné. Toto sú metriky, ktoré priamo ovplyvňujú váš rozpočet a latenciu vašich aplikácií. Jazykové modely nespracúvajú text ako my, teda ako nejaké súvislé vety. Úplne na začiatku si ho rozdelia na fundamentálne jednotky a tie sa volajú tokeny. Je to veľmi podobné, ako keď počítač vidí obrazok nie ako celok, ale ako mriežku pixelov. No a tokeny sú pre jazykový model presne to isté, sú to také pixely textu. Každý token je potom prevedený na číselný vektor a to je formát, s ktorým už viem matematicky pracovať. Tento príklad to robí veľmi konkrétnym. Všimnite si, ako je slovo ChatGPT rozdelené na 3 tokeny. A dokonca aj bodka je samostatný token. A prečo je toto vlastne dôležité? No lebo každý jeden z týchto tokenov sa počíta do celkových nákladov na API volanie. A takisto ovplyvňuje dĺžku spracovania. Zložitejšie slová často spotrebujú viac tokenov. Takže keď dostanete faktúru za používanie API nejakého modelu, neplatíte len za odpoveď, platíte za vstupné tokeny, to je váš príkaz, váš prompt, napríklad vygeneruj konfiguráciu pre Cisco Switch. Potom platíte aj za výstupné tokeny, to je tá samotná vygenerovaná konfigurácia. A pozor, niektoré modely si účtujú aj za interné reasoning kroky, čo je vlastne ten výpočtový čas, ktorý model potrebuje na to, aby sformuloval odpoveď. Kontextové okno to je asi jeden z najdôležitejších parametrov modelu. Je to v podstate jeho pracovná pamäť meraná v tokenoch. A definuje, koľko informácií dokáže model spracovať naraz v rámci jedného API volania. Ak váš príkaz a história konverzácie prekročia tento limit, model jednoducho stratí kontext a zabudne na informácie zo začiatku. A to samozrejme vedie k nepresným alebo úplne irelevantným odpovediam. A tu sa dostávame k jadru veci pre každého, kto takéto systémy navrhuje. Manažment tokenov a kontextových okien má priamy vplyv na 3 kľúčové metriky: náklady, latenciu a kvalitu. Je to neustále hľadanie rovnováhy. Dlhší a detailnejší prompt, teda viac vstupných tokenov, môže viesť k presnejšej odpovedi, ale zároveň zvyšuje náklady a čas spracovania. Naopak, príliš krátky prompt môže byť lacný a rýchly, ale výsledok bude pravdepodobne nekvalitný. Kľúčom k úspechu je nájsť tú optimálnu rovnováhu. Dobre, prešli sme si nástroje, workflowy, dokonca aj technické detaily ako tokeny. Ale na konci dňa ide o čo? Na čo to všetko robíme? No predsa o toto, aby sme dosiahli merateľné zlepšenie kvality kódu, ktorý poháňa našu infraštruktúru. A toto je tá zásadná otázka, ktorú si musí položiť každý technický líder. Investujeme do týchto nástrojov len preto, aby sme písali kód rýchlejšie, alebo to má aj nejaký reálny, hmatateľný dopad na kvalitu a spoľahlivosť toho finálneho produktu? Odpoveď? Je to jednoznačné áno. A hneď poviem prečo. Umelá inteligencia pomáha písať lepší kód. Napríklad dokáže identifikovať potenciálne problémy, ako sú race conditions v multithreaded aplikácii, alebo navrhne správne ošetrenie chýb pri komunikácii s externým API-em. A čo je úplne kľúčové, dokáže odhaliť bežné bezpečnostné zraniteľnosti, ako je napríklad command injection v nejakom skripte, a to priamo počas písania, čím zabráni tomu, aby sa vôbec dostali do produkcie. Tento citát to vystihuje asi najlepšie. Celá paradigma sa posúva. Úloha inžiniera sa mení z písania kódu riadok po riadku na rolu architekta a recenzenta. Umelá inteligencia generuje návrhy, ale to finálne rozhodnutie, to kritické zhodnotenie a hlavne tá zodpovednosť, tie zostávajú na človeku.
Dôraz sa presúva z mechanickej práce na strategické myslenie o architektúre a dlhodobej udržateľnosti celého systému. A to nás privádza k takej záverečnej myšlienke na zamyslenie. Keď sa umelá inteligencia stane bežným štandardným nástrojom, čo bude odlišovať seniorného inžiniera od juniora? Určite to už nebude rýchlosť písania kódu. Bude to schopnosť klásť správne otázky, navrhovať komplexné systémy a predovšetkým kriticky hodnotiť a preberať zodpovednosť za výstupy umelej inteligencie. Budúcnosť totiž nepatrí tým, ktorí len používajú umelú inteligenciu, ale tým, ktorí ju dokážu majstrovsky riadiť. Ďakujem za pozornosť.